majú talent. Kto tam býva? Drogový dealer. Čo máte? Telo. A skvelý tým. Našli sme ďalšiu bombu. Ktokoľvek to spravil, vedel, čo robí. Sú výnimoční. Dodáte to už aj. Chceme ho živého. A vďaka ním... Meno hneď. Je New York v bezpečí. Zvyční agenti v teréne sú Belová a Zidan. FBI v stredu o 22:35 na Jojke.